Zlepšili, uľahčili a skvalitnili život mnohým deťom s postihnutím. Reč je o nadácii Kryštálové krídlo, ktorá pomáha združeniam aj jednotlivcom, ktorí trpia handicapmi mentálnymi, telesnými, citovými či zmyslovými. Nadácia prichádza tento rok s ďalším nápadom. Vydala populárnu vedeckú knihu s názvom Máme dieťa s autizmom. Život s autizmom nie je jednoduchý pre samotného pacienta ani rodinu, ktorá sa o neho stará. Kniha je určená práve pre najbližších. Pomáha im čeliť každodenným výzvam, ktoré prináša život s autistom. Je to veľmi ťažké, aké je veľmi zložité vychovávať autistické dieťa. Ako častokrát jeden z partnerov to nezvládne, ako odíde z rodiny, opustí ich. Knihu vydali za finančné prostriedky nadácie a každý, kto hľadá pomoc v tejto oblasti, ju môže bezplatne získať. Stačí o ňu požiadať nadáciu Kryštáľové krídlo alebo organizácie, ktoré s autistami pracujú. Každý rodič, ktorý trpí tým, že má takto choré dieťa, sa môže na nás obrátiť a my každému rodičovi alebo pediatrovi túto knihu darujeme zadarmo, aby sme aspoň takýmto spôsobom pomohli. Jednou zo spolupracujúcich organizácií je aj komunitné centrum Drahuškovo. Práve v ňom žijú a pracujú desiatky pacientov s diagnózou autizmus. Títo ľudia majú veľmi vážnu poruchu správania, ťažko komunikujú a sú veľmi ťažko spôsobili zaradiť sa do bežného života. Na Slovensku žije viac ako 34 000 ľudí s autizmom. Polovica z nich by potrebovala umiestnenie v špeciálnom zariadení. To je však problém. Zistili sme, že voľných miest k umiestneniu dospelej osoby z poruchou autistického spektra je v každom samosprávnom kraji 0. Tento problém je výrazne silný a neriešený. Aj to je dôvod, prečo nadácia podáva týmto ľuďom pomocnú ruku. Podľa jej zástupcov treba o autizme hovoriť a akákoľvek pomoc ľuďom s touto diagnózou má zmysel. Aj keď je to len zrnko, strašne je to málo, čo my pre nich robíme, ale aspoň niečo. Barbara Štefanovičová, Teatry.